môžeš stráviť celý deň. Dá sa ísť ferátov hore, ferátov Horskej záchrannej služby na Martinskej hole, zaistenou v rôznych stupňoch obťažnosti. Môžete si dole požičať ferátový set. Za 2-3 hodiny vyjdete ferátov hore, najete sa, osviežite sa, dáte si pauzu a dole zbehnete na terénnych kolobežkách Kostka, ktoré odovzdáte v mieste, kde ste si požičali ferátový set. Celkový čas 5 až 6 hodín. Nachádzame sa na feráte Horskej záchrannej služby. Hlavní ľudia, ktorí sa podielali na tejto feráte, bol urbárník Janko Hlavaj a dlhoročná legenda martinských vôľ, záchranár, vlekár Ferko Časo. No, feráta je vhodná pre deti od tých 8-9 rokov až po deti vo veku 75-80 rokov. Sú potrebné určité zručnosti, mierne skúsenosti s pohybom v mierne exponovanom teréne. Odmenou za to je feráta v kaňone Pivovarského potoka s nádhernou vodnou scenériou, s lesom, slnkom, tmlou. Najkrajší bol najstrmší úsek. Myslím, že bol tiež najťažší. Feráta na Martinských holiach končí na modrej značke, ktorá vás dovedie za 15 minút ku hotelom alebo do lyžařského strediska Martinské hole.